Skončila sa nám ďalšia súťaž, tentokrát o 3 nové albumy a spevačky Márie Čírovej na dosah. Súťažná otázka bola, ako sa volá jej aktuálny single a správna odpoveď Labutia. Súťaže na Vyhrávam.sk sa zúčastnilo 1055 ľudí a ideme teraz vyžrebovať 3 výhercov CD-čiek, ktorým ich pošleme a rovno im aj zavoláme. Takže spúšťam žrebovanie. A prvým výhercom sa stáva Lucia Lorková, ktorej ideme telefonovať. Správne odpovedala, že pieseň sa volá Labutia. Takže vytáčame. Dobrý deň, prajem Martin Dorčák z portálu Vyhrávam.sk. Hovorím s pani alebo slečnou Luciou Lorkovou. Áno. Akurát sme vyžrebovali súťaž o CD-čko Márie Čírovej a rovno prvé meno bolo vaše. Takže vám chcem zagratulovať a rovno vás poprosím o adresu, kam vám to CD-čko pošleme. Áno, Lucia Lorková. Áno? Spišská Malá Ves. Strojnícka 5. Ešte raz tú ulicu poprosím. Strojnícka 5. Áno. 05201. Dobre, niekedy v priebehu budúceho týždňa by ho malo prísť. Dobre, ďakujem. Do počutia. No, to. Takže Lucia mala správnu odpoveď a žrebujeme ďalšieho. Takže ďalším výhercom je Eva Chrbalová. Tiež odpovedala správne Labutia, takže jej ideme telefonovať. Prosím. Dobrý deň, prajem Martin Dorčák z portálu Vyhrávam.sk. Hovorím s pani Chrbalovou. Áno. A vy ste sa zapojili u nás do súťaže o CD-čko Márie Čírovej. Áno. A aj sme vás vyžrebovali. Ďakujem. Takže gratulujem. Ďakujem. A chcem vás poprosiť, nadiktujte mi adresu, kam vám to CD-čko pošleme. Ostrov 77. Sekundičku. A poštové smerové číslo? 92201. 92201. Čiže v priebehu budúceho týždňa by vám to malo prísť. Veľmi pekne ďakujem. Za maličko, do počutia. Do počutia. Takže máme aj druhú výherkyňu, ktorá mala správnu odpoveď. A ideme spustiť žrebovanie na tretieho výhercu. A tretím výhercom sa stáva Luboš Krahulec, takže aj tomu ideme telefonovať. Takže zvoní. Takže Lubošovi Krahulcovi napíšeme mail a oboznámime ho s tým, že vyhral. Ďalšie žrebovania sú na programe v pondelok.